Nič, čo urobíš, ma neznervózni ani nezarmúti, Selin. To je milé. Odkiaľ vôbec Erdem vie, kde bývam, čo? A ja vás zdravím, pán Serka. Ten, kto obťažoval Edu a spôsobil, že omdlela, za to určite zaplatí. Pozerám sa na život z odlišnej perspektívy. Vďaka tebe. Sú spočítané všetky hlasy. Víťazkou volieby je pani... Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.